to, že akože 1. december, ja si to vôbec neuvedomujem, to som proste v Laponsku, zimná krajina, kde proste Vianoce sú Vianoce už dávnejšie. A ja si to neuvedomujem, ale jedinú vec, ktorú si uvedomujem a strašne ma desí ľudia, je to, že každý rok mám proste nejaké predsavzatia. Vždy je toto isté. Jedno z nich je, že... Ja viem, že to znie tak tínedžersky. Jedno z nich je, že budem mať 10 000 followerov a nikdy som to nedosiahla, mám tak 4 000 niečo. Tak som si povedala, že sa hovorí, že treba ísť menšími krokmi k tomu nášmu cieľu. A tak mi napadá, či by som mohla mať aspoň 5 000 followerov do konca tohto roka. Dajme si tak 15 sekúnd na to, aby som ti vysvetlila, kto som, čo som. Som Lucia, mám 33 rokov a žijem úplne iný život, nemám nič, čo vlastním, nevlastním žiadne kabelky, vlastním len jednu kabelku. A to už len preto, lebo som ju naozaj potrebovala. Stála 10 eur a to som si kúpila v Indonézii. Milujem cestovanie, pracujem ako husky sprievodkyňa. Čo môžu vidieť na mojom profile sú veci z môjho života, moje myšlienky a cestovanie, cez ktoré ťa chcem inšpirovať, že aj keď si žena alebo muž, ktorý sa bojí a chce cestovať sám, môže si plniť sny. Daj na mojom profile. Ja si idem robiť raňajky a čoskoro idem do práce. Čakej!